Dun, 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 dun. 3, 4. To je hrozné. Spadol som z mojej vesmírnej lode. Vlado, to si ty? Áno, ahoj. Čau, chceš počuť vtip? No daj. Idú dva tanky a jeden netankuje. Dobrý vtip. No. A čo teda, ja som sem prišiel, no poveď niekom, poveď niečo robiť. Poďme teda za kamošky. Dobre. Čaute kamoši. Ahojte. Chcete počuť vtip? Áno. Viete, ako sa volá bumerang, ktorý sa ku vám nevráti? Neviem. Palica. Decka, bohužiaľ, ja už musím ísť. Joj, aká teta bylinkárka tu bola, aká je. Teta, ja som sa stratil, neviete, kde bývam? Nie. A chcete počuť vtip? No. Ja vás rozosmiem, dobre? Letia dve stíhačky a jedna nestíha. Neviete, kde bývam? Hej! Tak to tu asi nemá cenu. Ahoj turista, nevieš náhodou, kde bývam? Na tu nejakú mapu. Le. Na to. Pôjdeš tadiaľ to. No. Potom zavočíš mierne doľava, potom taký oblúk doprava. A tu máš svoj dom. Aha, ďakujem. Tak ja idem. Čau. Wow, konečne som našiel svoj dom. To je úplne super. Wow, to bol ale divný sen. Vobli. Milé deti, animátori Janka a Vládka. Dúfame, že sa vám naša rozprávka páčila a taktiež, že vyhrajeme. Dali sme si s tým veľa práce. Taktiež by sme vám chceli poďakovať za náš super tábor a za super strávené dopoludnie.